Skúška ostrosti, vážený. Potom, ako som na tomto tu naostril, nabrúsil môj nož. Ozaj na dreve. Ty kokos. Ty kokos. Ak chceš vidieť, ako som naostril tento nož, ostaň vo videu, lebo to je dačo nenormálne. Za 10 eur, ostaň vo videjku. Čau, príjemné sledovanie. Ahojte všetci, čaute, vítajte v najnovšom videjku, ktoré už fakt vytešený vám ideme natočiť a hovorím si, že toto musí byť vo videu a toto musíte mať všetci, úplne že všetci. Vážení, ak sa vám bude môj názor a moje videjko vám páčiť, viete čo máte robiť, hoďte jeden like, jeden odber a buďte noví na mojom kanáli a sledujte všetky moje videá a budú sme spolu. Vážení, išiel som si po Hornbachu a už asi neviem koľkatý rok, čo existuje Hornbach, skeptickým pohľadom pozerám na tie tri brúsne pasty, na ktorom sa píše všetko po česky. Hovorím si, že ci kokso, musím ich skúsiť a niečo s nimi zrobiť. Tak som si začal tak googliť, potom až samozrejme, ak som si ich kúpil, jeden kus tejto brúsnej pasty, vážený, stál 3,40. Na rôznych stránkach som ich našiel ešte aj jednu pastu, že 2,40, ale bol som milo prekvapený. V dnešnom videjku, ako vidíte, vážený, budeme brúsiť a brúsiť, neostriť. Lebo niekedy si človek ináč mieša tie pojmy, čo je brúsenie, čo je ostré, niečo je úplne dačo iné jedno a úplne dačo iné aj druhé. Ale nevadí, v dnešnom videu vám vysvetlím, čo sú tieto veci zač. Máme tu na brúsnu pastu, vážený, tu na od značky Mago. Táto brúsna pasta, ktorú vidíte, ja to ináč nazývam tak, že je to jedno trio. Kvôli tomu trio, lebo s týmito troma pastami vy skutočne nabrúsite jeden nož. Nabrúsi vám táto pasta, lebo táto pasta v sebe obsahuje abrazívne častice veľmi husto. Tým, že tieto brúsne pasty, všetky brúsne pasty, ktoré existujú na tomto svete krásnom, tak vlastne buď jedna pasta obsahuje diamantové, jedna keramické, druhá neviem z čoho, štvrtá, tretia, každá jedna brúsna pasta z niečoho iného vlastne je zložená. Táto brúsna pasta je z organických a z keramických častíc a čo potrebujete vedieť, že je extrémne dobrá na nerez. A už keď máte v domácnosti nože takéto alebo podobné nerezové, takéto jemnúčke, a takto vám povedal v niektorom videu, určite som to nebol ja, lebo ja s touto oceľkou ináč nerad brúsim, ani ostrím, ani nič, lebo táto skôr zbrúsi oceľ a keď neviete vlastne tam presný tlak na to prikladať, priložiť a vlastne kúpite si nedobrú oceľku, ktorá je strašne drsná, tak vy skôr zbrúsite z vašho noža a nie ostríte. Vy by ste mali mať, keď už oceľku alebo takúto, tak keramickú, hladkú, úplne čistú bielu a na nej viete udržiavať ostrosť. Ale keď máte takúto ako ja drsnú, tak táto skôr prehadzuje na nožiku ihlu doľava doprava. A čo potom, keď ten nož je extrémne tupý a neviete chytiť nijak raz do Marii proste tú ihlu a nevieš už s ňou urobiť nič. Ak v domácnosti máš nož a toto keď prejdeš nechtom cez tvoj nož a počuješ toto, to znamená, že ihla je prehodená na druhú stranu. Keď prejdeš nechtom po úplnom konci na tvojho noža a cítiš tam, že ešte ten nož by mohol byť ostrý, však nemá ani zuby, tak si chytíme túto našu krásnu pastu. Prvou, čo začíname, je čierna pasta, ktorá je základná a obsahuje v sebe hustú abráziu. Ideme, skúšame, takže dnes, vážený, prírodou spojíme aj pastu, aj nož. Takže ideme brúsiť, prv čo zrobíme, ideme odstrániť túto ihlu, vážený. Uvidíte, ako vyzerá nož pred ostrením, čo vidíte tu pod mikroskopom a ukážem vám, ako bude vyzerať po, ako ukončíme tie tri zrnitosti. Takže hneď ako po prvé musíme urobiť to, že táto čierna je tým, že najhustejšia, vie nám túto ihlu, počujete? Tu, na začiatku, túto ihlu ideme odstrániť prv. Ja som to naniesol vlastne na drevo, pretože drevo je tvrdé a hovorím si, keď aj človek je v prírode a nájde si nejaké tie drevko, tak keď je v núdzi, tak možno vie to aj opraviť aj v prírode. Hneď ako prvé potrebuješ tú ihlu odstrániť. Samozrejme, uhol teraz si musíte nájsť sami. Uhol je taký, aký vlastne bol nabrúsený nôž a tento nôž vlastne ešte nebol ani ostrený. Takže teraz sa snažím tento nož úplne nejak oživiť tým,
čo tu na vlastne človek robí. Takže nemôžem ani rezať toto video, vážený, pretože keby som rezal, by ste mi neverili a by ste si mysleli, že fakt toto video bolo opravované nejakým štýlom a si myslíte potom, že ja som ešte to nejako dobrúsil na Tormeku alebo niekde inde. Ihlu máme odstranenú. Inak, čo sa týka brúsenia alebo vlastne leštenia vašich nožov, vážení, potrebujete vedieť to, že vy môžete túto pastu naniesť na hocičo. Niekto vám povie, že iba na koži. Nemusíte vy na koži iba len leštiť vaše nože. Môžete aj na dreve. To, čo je hladké, na tom sa dá okrem skla a okrem takého kameňa, fakt, že, ktoré by vám fakt, že zničili ešte viacej nože, tak nie. Ale textília, džínsovina, na papieri, na dreve, na koži, či už je to originál koža alebo fejková koža, je to jedno, ale je to hladké proste. Ale toto je tentokrát tvrdé a čím tvrdšie, tým lepšie vieme odstrániť ihlu. Takže ihla je, vážený, odstránená z jednej aj druhej strany. Potrebujeme náš nožiček utrieť, 1 sekunda. Ako som vám spomínal, vážený, nesmieme toto video rezať, pretože musíme skúšať časť po časti. Už sa to chytá, vidíte. Pamätáte sa, ako vôbec nechytalo vôbec nič? S touto pozor zelenou dávame bokom, lebo s tou ukončujeme. Ale ináč vyzerá, vážený, takto. Čo potrebujete vedieť, tak neskutočne smrdí ako plastelina a vyzerá to ako krieda. Takže ktoré je lepšie? A neskutočne to čo. A ďalšia vec, čo potrebujete vedieť, že sa trúsi, a tým, že sa trúsi, buď je pasta stará, alebo bola zle uskladňovaná, ale není to dobre, keď sa brúsna pasta takto trúsi, ako tu vidíte na stole, lebo podľa mňa nedobre sa potom ani nanáša. Ale môžete s tým trošičku a môžete na tú vec, na ktorú budete nanášať vlastne tú pastu, buď dať mydlo, alebo nejaký olej organický, neviem, hoci čo proste, čo by vám chytilo tú brúsnu pastu lepšie. Takže ideme na druhú zrnitosť, hops, nie na túto, na modrú. Modrá je druhá vlastne. Modrá je druhá, ktorá vám bude odstráňovať tieto častice z vášho noža. Čo potrebujeme vedieť? Tá prvá brúsi. Pozor, ona fakt dokáže odstrániť tú ihlu, ktorá vlastne sa tam nachádza na nožiku. A tentokrát budeme viacej dolešťovať. Túto vlastne, táto už vlastne abrazívne častice už obsahuje trošičku menej, tým pádom je už trošičku aj tá pasta riečia a viacej vám dokáže ten nož krajšie už aj leštiť, takže už ten efekt by mal byť aj po tej druhej paste už tiež krajší. Tak uvidíme, čo to bude. No tak nechajme sa prekvapiť. A na konci, keď nebude dostatočne ináč ten nož ostrý, tak na konci prejdeme ešte Luxor bielou pastou. Pamätajte, vážení, že všetko dokopy, čo som kúpil tu z týchto, tak to asi ma vyšlo do 10 eur. Dobre. Utrieme. Už to lepšie chytá. A teraz, vážení, tretia položka. Ideme si to vyleštiť. A to ináč aj vážene cítite. Keď prechádzate takto krásne týmto nožom ináč po tej doske mojej, tak vlastne cítiť tam, že je to už jemnejšie. Akurát nezľaknite sa tu, keď uvidíte nejaké tie čierne časti. To sú vlastne úplne bežné časti, čo vlastne z ocele. Ale tu vidíte aj na prvej časti, na tej sivej, vlastne na čiernej čiernu, ani nie. Ale vidíte, že ako odstraňuje vlastne trošičku aj brúsi a odoberá oceľ, ale veľmi mierne. Ale zase nemyslíte si, že táto pasta zase teraz vám úplne, že tie zubkové vlastne kuchynské nože vám bežne, ktoré máte vlastne zničené až na zubkové tie rovné nože, že vám naostria nie. Tieto vám vedia opraviť to, čo ste pokazili, dajme tomu na ocielke, alebo vaše nože fakt, že ešte neobsahujú takú tupotu, že proste by nemohli ostriť, takže vlastne s touto pastou jednou, druhou aj treťou vy dokážete úplne ľahučko naostriť vaše nože. Pamätajte, vážení, že keď si kúpite, dajme tomu ináč hrubšie takéto dosky, tak môžete to naniesť pol na pol.
polku dáte čiernu pastu, tu na modrú pastu a na druhú stranu dáte celú zelenú. A to, že ja tu si miešam proste tie farby, to neznamená to, že musíte to aj vy tak. Ja len vám ukazujem, že vlastne dá sa aj na takýchto malých, milých drevkách vlastne všetko naostriť. Tak ja si myslím, že už by som mohol mať aj tento nožiček naostrený a ukážem vám aj pod mikroskopom, vážený, ako vyzerá tento nož po naostrení a či bude holiť. No. Poďme na to, pozrime sa, či sa nám oplatilo niečo kúpiť za tie 3,40. No, čo tu nám máme? Musíte vedieť aj to, že ja som možno najväčší fanúšik každého jedného letáku, lebo zbožňujem vlastne, keď to hodia do schránky a ich môžem rozrezať. Pamätáte sa, vážení, ako vyzeral nož predtým? Ako bude teraz vyzerať? Takto sme, vážení, nabrúsili nôž na dreve iba s pastami, bez hociakej brúsky manuálnej či elektrickej. Ja si myslím, že dokážete to aj vy. Majte sa krásne. Ostré nože vám prajem minimálne také ako tento nož. Majte sa.